Jednou z krajín, ktorá vo vysokej miere podporuje cyklistickú dopravu, je Dánsko. V Kodani vyjde deň na cesty viac bicyklov ako aut. V hlavnom meste ich je viac než 265 tisíc, čím o takmer 13 tisíc kusov prevyšujú počet aut. Minulý rok pribudlo v Kodani ďalších 35 tisíc kusov bicyklov, jeden aj zásluhou Košičana Tomáša, ktorý v hlavnom meste študuje na vysokej škole. Cyklistická doprava v Dánsku je veľmi rozšírená, pretože je to veľmi populárny spôsob dopravy. Vy ako cyklista ste vlastne kompletne izolovaní od cesty, kde chodia motorové vozidlá, čiže je to aj veľmi bezpečné. Za posledných 20 rokov sa v Dánsku zvýšila dvojkolesová doprava o takmer 70%. Nemalú zásluhu na to majú i tzv. Zdieľané bicykle. Myšlienka zdieľania bicyklov je veľmi dobrá, pretože ak je osoba, ktorá nepotrebuje bicykel používať každý deň, iba raz za čas, tak proste pôjdete na najbližšie stanovisko, bicykel požičiať na nejakú dobu a potom ho opäť odovzdať na nejakom inom stanovisku. Cyklistická situácia v Dánsku je pre bežného Slováka len ťažko predstaviteľná. S bicyklom sa dostanete prakticky všade. Do všetkých regionálnych vlakov, ktoré jazdia po okolí Kodane, môžete v cene lístka zobrať zdarma bicykel. Po vlaku sú na to vyčlenené vozne a tým pádom môžete spojiť vlakovú dopravu spolu s tou cyklistickou, tým sa vyhnúť ranným zápchom. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.